Dobré ránko, deň 16, 4. maj. Dneska to začalo pohodindou. Kľudne sme sa pobalili, dali sme si kávu, koláč. Potom sme si zobrali tágo sem. A tu nás takto fajno vyfúkáva. Dnes je na pláne asi 20 km, lebo bližšie žiaden ďalší kemp nie je. Ale ešte to zvážime, lebo v kopcoch vyzerá, že prší. Tá voda, rieka, teda, ktorú máme krosovať, vyzerá trošku naplnenejšia a zajtra má pršať takisto celý deň. Takže ak bude vyzerať zle, tak to musíš krosnúť už dnes, lebo je možné, že zajtra bude ešte plnšia a bude to odlo horšie. Tak je to zdôvodne, tak tam dnes dojdeme. No, chalani, ideme z konca. Sme naspäť v Desert Hot Springs. Je to desert iný, je to zase ubytko. Regulárne sme sa posrali z počasia. Lebo sme došli dneska tých 7 km, kde nás vyfúkalo. A nejak sme kúkli to počasie a... No okolo nás sa krútili mraky dosť po kopcoch. Dáme kako? Dáme kako? No, nevyzerá to len na taký dážď. Zasadla Republiková rada a v pomere 3:1 sme prehlasovali Radovana, že... Nie, Radko povedal, že mu je jedno tiež. No, ale keby sa dalo, tak by pošiel. Však všetci sme chceli ísť. Hej, každý bol taký nalamed, lebo proste... Chceli sme ísť. Není to ono. Dostali sme tu včera všetko, čo sme potrebovali. Vyprali si. Ja. Káva bola. Takže nič, nad takým mini usadlosťou sme sa zhodli, lebo tam bol ešte dole Trail Angelka, ktorá poskytovala nejaké ubytka v dome, plus dalo sa dostať v garáži u nich, ale mala tam plné Airbnb a mala tam nejakých zranených hikerov, čiže mala plno, ale ponúkla nám, že si môžeme aspoň do obývačky sadnúť, že sedieť v teple a vyriešiť si situáciu a nájsť nejaké ubytko. Ja neviem, asi tým, že je nedeľa, tak to všetko padlo dole. A no, máme o $20 lacnejšie ubytovanie a je násobne lepšie než to, čo sme mali naposledy. Priestrannejšie, čistejšie, vonku je areál, kde sú bazény, výrievky, neviem čo za pár korún. Uvidíme. Uvidíme, to je naše obľúbené slovo. Ešte cestou, jak nás tam vyfúkavalo, asi 3-krát išiel ten vlak znova nákladný. Na jeden sme s Radom čakali, sme si ho natáčali, išlo to 6 minút 47 sekúnd a mal to 116 vagónov, ak nerátam rušne. Lebo na každej strane, áno, na každej strane malo 2 rušne. To je masaker. A išli 3 také vlaky. To je dzivé. No, to je všetko, vážení přátelé.